A překročili bychom teda k programu a je mě ctí jednak tady znovu přivítat, tentokrát teda na tom našem minisemináři, profesora Antwerpské univerzity, jak jsme se dozvěděli dneska. Laco jako tady nezmiňuje v Česku, tady zmiňuje jenom toho docenta, ale je to tak. A on nám bude říkat ochraně přírody a krajiny v Česku a na Slovensku a má to být pohled z Bruselu, takže to bude zajímavé. Já teda začnem tím, že budem dneska rozprávat po slovensky a začnem tím, že já jsem si absolutně nepredstavoval, že to bylo jakože seriózně takýto seminár, hej. Takže sadneme chvíľu a že se budeme chvíľku bavit. A takže já jsem si naozaj nepripravoval jakože nějakou prezentaci a nějakou serióznou analýzu a tak ďalej. Memoriál Vavroušek Mýkov vpravo, první pod těm a já už jenom vidím. Já si tam právě vždycky už dávám svoje jméno, protože všichni to nazvou stejně. Jo, no, pravdu. Tak, takže ještě než to pustíme dál, tak zatím nechme to. A já jsem v podstatě myslím, že budeme úplně na konci, lebo ten bruselský pohled je vlastně ten poslední v radě vlastně těch nějakých souvislostí a z toho, jak se to vyvíjalo. Takže začínat s tím je jakože extrémně nepohodlné a těžké, ne protože mě nevadí hovorit prvý, ale myslím si, že vlastně to bude navezovat jako naopak, než by mám. Ale napriek tomu já jsem se prostě rozhodl, že se zkusím úplně oprostit od těch věcí, které tu bude hovět někdo jiný, že jako vlastně reálně ta spolupráce vyzerala, co se tu dělalo a tak dále. A zkusím len povedat svůj pohled. A já to píšem schválně z pohledu bruselského úradníka a ne z pohledu Bruselu. Lebo já jsem zaujatý bruselský úradník. Já jsem teda zhodou okolností pro těch, co to nevěděl, tak do roku 92 já jsem vlastně působil na Slovensku. A po roku 92 jsem působil v Čechách a od roku 2005 jsem působil v Bruseli. Takže vlastně já se nemůžem jakože oprostit od toho, že sledujem, co se děje na Slovensku, sledujem, co se děje v Čechách a mám na to nějaký svůj názor a tím pádem vlastně už to není čistý pohled z Bruselu. Takže jsem mal velký problém nakonec ty bruselské jakoby objektivizované pohledy vůbec jakoby dělat. Prvé, co jsem spravil, je takáto věc. Vidíte, že jsem to robil teraz na izbe, takže samozřejmě podle toho, co vyzerá, ale má to ukazovatko. No, ale tady, jo, výborně. V podstatě tu je časová os od roku 89, lebo v podstatě pohled Bruselu dává smysl prostě až po revoluci, předtím to nemá cenu rozoberat. A já jsem se pokusil najprv zachytit, a je to na diskusiu a dá se to změnit. Já to nechávám na vás všech, ale v podstatě jsem se pokusil tam naznačit některé jakože zásadné věci, co se dělali v té době, mezi tím od roku 89 do dnes. A začal bych to červenou čiarou, ktorá, já jsem to chtěl původně nazvat, že já mám akivadlo, to přednášku, hej. Lebo keď si nad tím jako zauvažujete, tak skutečně máme nějakou jako v průběhu toho času několik depresí, které vznikají, to jsou tie jamy, a máme nějaké kivadla, které nějakým způsobem prehazují výhybku z nějakého diania prostě pozitivného a negativního. Takže toto je to všechno v trendoch, nemá to žádné konkrétné hodnoty, ale snažil jsem se naznačit prostě, jako já jsem vnímal vlastně řešení environmentálních problémů. To znamená, v roku 89 jsme jich mali veľa, byli vlastně súčasťou toho hnutia, které viedlo k revolúcii, to by se malo možná připomínat trošku viac, že vlastně aj na Slovensku, aj v Čechách, jako ta revolúcia vlastně začala z environmentálneho hnutia deň predtým, alebo týždeň, alebo mesiac, to je dosť často zabudnuté, bez toho, že by sme brali akékoľvek zásluhy študentom a ďalším. A že v podstatě ten
žalostný stav životného prostředí bylo jednou z příčin, proč ta společnost vlastně do toho išla. A potom prostě tím, že se stala revolucia, tak nastala také obdobě, to je vlastně, o tom bude někdo tu rozprávat, to je jakože Pavroušková doba, doba také jakože legislativní smrště, kdy se vlastně mezi tím rokem 89 až zhruba 92 zmenila strašná spousta zákonů v tom Československu ještě, ano. A tam, keď se bavíme o ochraně přírody, tak vlastně byl schválen zákon 114/92, který byl vlastně úplně... Na republikový úrovni. No však jasné, já hovorím Československo. Však ještě nejsme, tu se rozděluje štát, hej? No. A to byla jakože velmi zásadná věc, která tie věci, které vtedy byly vnímané jako problematické, nějakým způsobem začala dost výrazně řešit. Takže obecně, toto je samozřejmě za celé životné prostředí, ale nějakým způsobem tie vnímané problémy, podotýkám, nie všetky jakože rozpoznané, ale byly riešené. Prostě jakože v očiach ľudí sa environmentálne problémy zlepšovali. To bolo ovzdušie, to bola prostě stav prírody, vod a tak ďalej. A bolo to pomerne akože výrazné, až prišla doba, kedy sme sa začali pripravovať na vstup do Európskej únie. A to znamenalo ďalšiu veľkú zmenu legislatívy, to je ten modrý stĺpček druhý, ktorý bol akože predstupnou podmienkou pre vstup do Európskej únie. A tu už to maličko stagnovalo, ale zase potom vďaka tej novej európskej legislatíve ďalšie veci sa museli robiť, napríklad vyčistenie vôd a tak ďalej, takže tu prišiel ďalší skok, keď sa skokovo zase ten vnímaný problém environmentálny riešil. Toto trvalo ešte nejakú chvíľku, potom nastalo nejaké plato, kedy sa nič moc nerobilo a v podstate ten posledný trend, ktorý je teraz, je, že zase environmentálne problémy narastajú. Nie sú to tie pôvodné, tie isté, ale sú to nové problémy, ktoré sme predtým nemali, polietavý práh a ďalšie veci, pesticídy a ďalšie veci, ktoré boli nejakým spôsobom, ja som sa to tu snažil takým zalomením naznačiť, ktoré boli zrýchlené tou ekonomickou a finančnou krízou, lebo vtedy sa skutočne akoby naháňali peniaze, kde sa dalo, aby sa postavila ekonomika na nohy. A to vlastne zrýchlilo produkciu tých nových problémov a dneska teda už tu není tlačené tou krízou, ale narasta to ďalej len možno maličko pomalšie ako predtým, ale stále ten trend je, že sa to zhoršuje. Takže to je prvá jama v tom systéme jamy a kyvadla. A keď sa pozrieme potom, čo sa dialo ako v spoločnosti, tak tou zelenou čiarou som si dovolil, to je veľmi hrubá predstava, ale označiť takú, by som povedal, mieru energie v občianskej spoločnosti. S tým, že samozrejme po revolúcii to prudko narastlo, tu boli, ako vznikali strašné veľké počty nových proste projektov, združení, nevládnych organizácií a tak ďalej. Bolo to podporované zo strany vlády, od prezidenta, bolo to podporované od medzinárodných inštitúcií. Potom bola nejaká doba, akési plato, kedy to plus minus nejak fungovalo, ešte sa vrátim k financiám. A v podstate po vstupe do únie, a tak zhruba v tej dobe, v tých prvých rokoch, a potom samozrejme sa to veľmi zhoršilo v tej kríze, to naraz začalo akože veľmi dramaticky upadať, že ako tá spoločnosť, aj v Českej, aj v Slovenskej republike, ako keby začala opúšťať vlastne tie princípy tej občianskej spoločnosti a začali sa objavovať také tie dehonestujúce označenia vlastne tých predstaviteľov, že v našom obore to sú tí známi environmentalisti a ekoteroristi a tak ďalej. Nakoniec som dal optimisticky tú fajku trošku hore, lebo si myslím, že napríklad na Slovensku sa to teraz vlastne trošku prebúdza. Mali sme tu včera Erika Baláža a to je taký akože taký príklad toho, že úplne iným spôsobom ako predtým a vlastne novými prístupmi, ale že proste nejakým spôsobom sa zase aspoň miestami aktivizuje tá občianská spoločnosť. Ale tá miera letargie je stále ešte veľká, čo je teda akoby predstavené tým, že sme ďaleko pod tou úrovňou, ktorá bola proste pred tými zhruba 30 rokmi. Ďalšia vec, ktorá súvisí s týmito dvoma, je tá modrá čiara. Ja som to nazval, že envy hate. Hej. To je v podstate ako zase miera energie, ktorú vynakladajú tí, čo nás nemajú radi na to, aby presadili svoje záujmy. A proste po tej revolúcii bola doba, kedy si v podstate, ja by som to tak povedal, akože ľudovo, že zaliezli do dier. Lebo tá spoločnosť bola celá
nastavená na to, že teraz sa to bude riešiť a v podstate to nevychádzalo, alebo nebolo to populárne ani veľmi dobré, aby príliš vykrikovali. A to teda umožnilo mimo iné tento legislatívny boom. Potom to teda nejakú chvíľu fungovalo, ale potom prišiel ten európsky legislatívny boom a ten už sa dal ako z ich strany využiť, pretože sa začal využívať ako nezmyselná legislatíva, ktorú nám niekto diktuje zvonku. No ale teda musíme to spraviť, áno, ale začali sa objavovať práve tie prvé prejavy do klausizmu za toto všetko, čo proste nastalo. A myslím si, tieto tri krivky, ktoré som spravil prvé, sú spoločné pre Česko a Slovensko, lebo v zásade si myslím, že sú ako plus minus zhodné. A od tej doby to nejak pomaličky narastalo a zase si myslím, že v dobe tej krízy sa to ešte zhoršilo, lebo tam vlastne na seba narážala tá snaha vlastne rýchle natočiť peniaze do ekonomiky a tá snaha vlastne brániť sa tým negatívnym dopadom do ochrany prírody, do životného prostredia. A tým ľuďom sa to prezentovalo, že títo vám bránia, aby ste naspäť mali zamestnania, aby ste naspäť mali peniaze a tak ďalej. Takže tá miera toho envy hejtu proste neustále, mierne, ale narastá. No, toto je prostredie, teda, v ktorom žijeme a tu som sa pokúsil, to je taký, akože, taký komplexný indikátor, ktorý je z hľadiska akože, môjho vnímania, že aká bola podpora pre prácu a financovanie organizácií v ochrane prírody v Českej republike a na Slovensku. Teda takto, keby som to bol robil doma, mal by som viac času, tak ten začiatok by bol spoločný. A odtiaľ to je takže rozdielne. Prečo som to rozdielil, je to, že je tam fázový posun. To je taká zvláštna vec, ale veľmi sa prejavila na tom, ako sa to, ako to bolo vynené z Bruselu a preto to tu zdôrazňujem. Že vlastne v dobe, keď narastal tu ten hejt a keď začal byť pocit, že už tie problémy máme akože vyriešené, že čo by ste ešte chceli, tak začali tie vlády jednotlivé proste nejakým spôsobom okliešťovať ten vplyv a vlastne fungovanie tých nevládnych, environmentálnych a ochranárskych organizácií. A prvé ako výrazné kroky, ktoré obmedzili vlastne podporu, nastali na Slovensku. A tu bol akože výrazný zlom, ja sa veľmi dobre pamätám na túto dobu, kedy sme vlastne z Čiech mali pocit, že by sme mali podporiť akože slovenské organizácie, lebo boli odtrhnuté od akéhokoľvek financovania, boli vlastne vyhodené zo správnych konaní, boli proste úplne akože v podstate odstavené na bok. No, to sme ešte v Čechách netušili, že príde rok 2010 a pán minister Drobil a Chalupa a že bude nasledovať to samé, teraz nemôžem povedať, že v blede modrém, ale v žlto-zelenom, hej. Čiže s určitým spozdením nejakých 3-4 rokov nastala veľmi podobná situácia v Čechách a za chvíľku sa dostanem tu k tomuto zaujímavému akože priebehu. A to je teda pre mňa taký vstupný popis, veľmi hrubý na základe trendov, nekvantifikovaný tej situácie v jednom a druhom štáte. A teraz keď si všimnete, tak ja som tam vyznačil také akože 4 oblasti ABCD, ktoré nejakým spôsobom chcem ďalej kratučko definovať. A s tým, že Ačko a Dčko je na našu spoločnú diskusiu a nie na moje hodnotenie, lebo ja tam akože v podstate Ačko z hľadiska Bruselu je, keď sa vrátim naspäť, irrelevantné. Hej, Brusel začal tu, hej. Ja. Takže to Ačko je len taký akože, čo bolo predtým, než som sa začal na to dívať ako bruselský úradník, hej. Že to bola doba novej slobody, dostupu, ale následne rozdelenia štátu. Boli tam ako nejaké pozitívne zmeny a Brusel nebol príliš relevantný ani pre ochranárske organizácie, skúste si spomenúť. Boli sem tam nejaký ten FARE program, ale v zásade Brusel pre nás neznamenal nič. To, čo bolo výrazné tu, čo sa týka zahraničia, bola podpora buď z jednotlivých štátov Únie, alebo z USA, z občianska spoločnosť a tieto veci. A samozrejme začínalo to podporou pre celé Československo a to rozdelenie malo jeden taký zvláštny efekt, že vlastne síce to svet akoby zatvieskal, že sme to zvládli ako bez strieľania, ale boli z toho zmetení, že ako ďalej s tou podporou. Oni vlastne poriadne potom nevedeli, neviem, či si pamätáte, ale
tak byly ty celoštátné organizace, které oni podporovali, a oni naraz nevěděli, co s tím, lebo jako vlastně teda se pýtali, že či to ještě bude, alebo už to není, alebo, hej, a tam prostě nastal taký zvláštní hiat, že ty ľudia prostě boli jako dezorientovaní. A to já jsem mal veľa kolegov v Německu, Švédsku a tak ďalej, a ty skutočne akože hľadali ten prístup k tomu, čo s tým robiť, lebo im sa naraz akože ako keby zdvojnásobil počet klientov, hej? Čo bolo pre nich akože dosť zložité vlastne s tým sa vysporiadať. No, a teraz teda tie dve fázy, ktoré si myslím, že sú akože relevantné, tak ja som ich tu nazval takto, že v tej prvej Slovensko chcelo byť ako Čechy a v tej druhej Čechy chcú byť ako Slovensko. Že je to v podstate tak, že tá depresia, to potlačenie toho chranárskeho hnutia vlastne na Slovensku začalo skorej. Tá podpora bola malá a bolo tam aktívne obmedzovanie zo strany štátu. A zatiaľ, čo v Čechách, to ešte sa viezlo na tej vyššej nejakej energetickej hladine. A z hľadiska, to ja už som bol v Bruseli, a z hľadiska Bruselu ale bolo zaujímavé to, že toto ja som vedel, ale z Bruselu to bolo absolútne neviditeľné. Z Bruselu bolo absolútne nerozlišiteľné, čo sa deje v Čechách, čo sa deje na Slovensku. A aj Čechy, aj Slovensko v Bruselu z hľadiska nevládnych organizácií, tam mimovládnych, pardon, slovenských, vlastne boli neviditeľné a boli veľmi málo úspešné. Neboli tam žiadne projekty, neboli vlastne, ako bolo veľmi málo príležitosti, a ja som skutočne vyhľadával tú spoluprácu s mimovládkami. Vlastne Čechy a Slovensko tam neboli vidieť. Boli tam paneurópske inštitúcie proste, ktoré si písali, že zastupujú aj strednú Európu, ale to bolo tak asi všetko, čo z tej strednej Európy tam zaznievalo, a oni potom ako vlastne postulovali problémy z veľkej miery z hľadiska severozápadnej Európy. A keď už, tak ešte Mediterán, ale vlastne tá stredná Európa tam v zásade nebola. Čo bolo akože viditeľné, lebo som to sledoval dlhé roky, bola podpora v takých projektoch, pardon, programoch, ako je LIFE, kde povedzme zo 40 podporených projektov išli do strednej Európy jeden alebo dva. Hej, to bolo akože veľmi signifikantné. Belgičania, Holandiania, Angličania, Nemci boli veľmi úspešní, a len čo to bolo za našou hranicou, tak my sme v podstate ako boli neúspešní. Jednak sme nevedeli ako na to, ale je tam jeden veľmi dôležitý faktor, že my sme neboli ochotní, alebo boli sme málo ochotní, alebo sme venovali málo energie, to je na diskusiu, tomu, aby sme sa stali súčasťou tých konzorcií, ktoré boli úspešné. My sme sa snažili ísť svojimi cestami, hľadať nejaké takéto, akože, že my to potrebujeme na naše problémy, ale tým, že sme neboli etablovaní a tým, že sme nemali vlastne v Bruseli nejaký zástoj, a to je ináč jeden výstup, čo som tam nenapísal, ale chcel by som, aby tu zaznel, dodnes to hnutie ochranárske slovenské ani české nemá žiadneho ambasadora v Bruseli, a ja si osobne myslím, že to je velikánska chyba, že na tom sa strašne veľa stráca a že by sa malo teda rozmýšľať nad tým, ako čo s tým robí. No a potom to vnímanie zo strany toho úradu, napríklad môjho generálneho riaditeľa, bolo, že Češi a Slováci by len chceli, že pošlite nám peniaze a dajte nám pokoj. Hej. A to samozrejme ako tam nerezonuje, to nefunguje. No a potom teda ešte také ako dôležité všeobecné hľadisko je, že bola strata finančnej podpory od tých pôvodných darcov, od tých nadácií a tak ďalej, Holandiania, Američania a tak. Tí ako už mali pocit, že teraz treba ísť do Bulharska, do Rumunska a že stredná Európa už je OK, a proste prestali to tu podporovať. A to malo akože veľmi veľký dopad teda na to, čo sa dialo tu v strede Európe. No potom prišla kríza a po kríze vlastne v Čechách proste nasledoval ako dramatický sešup. A čo sa týka Bruselu, tak tam boli nejaké prvé úspechy, ale tie úspechy boli bohužiaľ na tej negatívnej strane. Čiže to, čo sa párkrát podarilo, bolo, že tie organizácie úspešne podali sťažnosť a že to rozbehlo nejaké infringementy, Tichá dolina a niektoré ďalšie, ale nebolo to ešte stále v tej pozitívnej sebaprezentácii ani v tom, že nejakým spôsobom sa tam prezentujeme ako hnutie, ale bolo to skôr o tom, že sme dodávali podklady pre to, aby sa niečo pozitívne stalo akoby na tej štátnej úrovni.
No a v tejto dobe, lebo bola kríza, tak prišla ďalšia vec, že po tých pôvodných darcoch sa stratili aj tí firemní. Pretože medzi tým opadla tá podpora zo strany štátu, tak sa vlastne začali riešiť úplne iným spôsobom financie pre ochranárske hnutie a nebudem to ďalej rozoberať. No, dneska to preskočím, ale ešte teda posledný slide. Nejaké spoločné features, ktoré si myslím, že dodnes ako v tom Bruseli hrajú veľkú úlohu a myslím, že hrajú úlohu aj tu, ale tak z môjho pohľadu, že aj v Čechách, aj na Slovensku je mimoriadne viditeľná vnútorná nejednota toho hnutia. Tu sa v podstate idú si po krku jednotlivé časti toho hnutia a navzájom sa hrozne oslabujú. Takže z hľadiska tej spoločnosti vytvárajú chaos. A keď potom príde Brusel a niekto do Bruselu a žiada o akúkoľvek podporu a tak ďalej, tak tam ako tí ľudia pokrčia ramena a povedal, ale boli tu druhí a ty hovoril, že to je blbosť. A teraz tak si to teda doma najprv upráčte a potom príďte spolu, lebo proste nie je, toto nie je ako pre... Európa potrebuje jednoho konsolidovaného partnera, ktorý niečo tvrdí a vie to doložiť. A toto proste nie sme schopní ani z českej, ani zo slovenskej strany na veľmi malé výnimky proste na tej európskej úrovni dosiahnuť. Ďalšia vec je, že teda nie sme naďalej úspešní v európskych koalíciách ani konzorciách, že v podstate do toho neinvestujeme takmer ako žiadny čas ani peniaze. Možno preto, že máme príliš veľa práce doma, pretože nehovorím, že neobvinujem nikoho, ale z toho pohľadu Bruselu tam stále ešte nie sme. Hej, to je proste akože... Je tam teda jediný človek, čo sa zmenil medzi tým, ale to bolo na môj priamy zásah a takže som proste držal pod krkom Mirka Kundra, tu tak dlho až súhlasil, že tam bude mať nadace partnerství človeka, hej, ale napriek tomu nikto ďalší tam není. Stále sa teda darí degradovať dôveru spoločnosti k tým environmentalistom, to my si máme spoločné a bohužiaľ tento trend, a to je veľmi dôležité, je aj v Bruseli. On sa presunul vlastne do Bruselu a tá Junckerová komisia má bohužiaľ proste vyhlásila jednu vec, neviem, co som kde si napísal, myslím, že ona programovo vyhlásila, že chce byť viacej politická. A to znamená v preklade, že viacej sleduje nejaké megatrendy v tých štátoch, aby si ako teda tú podporu od tých vlád vlastne zaistila lepšiu. A s tým sa vezie teda aj potlačovanie environmentálnych problémov, lebo takto to je prezentované tými premiérmi, že na toto teraz nemáme čas, nemáme peniaze, poďme teraz riešiť proste, všetci to poznáme, diaľnice, tunely, mosty, a keď bude, tak třešnička na dortu, Klaus a tak ďalej. Toto sa teraz dostalo na úroveň proste Európy. A zatiaľ je ten stav taký, že je to na úrovni politického vedenia, to znamená, že tí komisári, už do menšej miery, ale plus minus ešte generálni riaditelia, proste idú na tej vlne a oni brzdia akékoľvek akcie, ktoré ešte ten stav, ktorý stále je ešte v tom starom múde a chce tomu pomáhať, ale oni nie sú schopní veľa vecí presadiť, lebo tie veci, keď niečo navrhne DG Environment, napríklad infringement na Tietrova typická ukázka, všetci tí odborníci tam sú presvedčení, že to je prúser a že Slovensko neplní povinnosti, pripravili už 100-krát proste rozbehnutie infringementu a tak ďalej, a ten management a tá politická úroveň to proste nepúšťa, lebo budú voľby, lebo Slovensko je jediné proeurópske z V4 a x ďalších politických dôvodov. Takže vlastne nedá sa počítať, message je, nedá sa teraz počítať s tým, že by Brusel nejak ako dramaticky vstúpil do týchto tém, jak v Českej republike, alebo na Slovensku. To už by musel byť fakt ako hodne veľký prúser, ako bola Bialovieža, tak tam akože to vzali akože systémovú ukážku, že predsa sa staráme, hej, ale nemôžeme čakať, že teraz ako to isté sa stane aj tu. No. A potom sú tu ďalšie veci, malé využívanie modernej komunikácie, neviem, asi si rozumieme, že toto sa mi zdá, že na Slovensku ku podivu funguje trošku lepšie ako v Čechách, ale môže to byť subjektívne, to súvisí aj s tou novou generáciou, toto už som hovoril. Tuto je veľký otáznik, ale zdá sa, že asi bez vstupu aktívneho do politiky sa bude ťažko dariť meniť tie trendy. Že vlastne nie sme schopní oslovovať ľudí proste cez naše kanály a pokiaľ to nepôjde cez politiku, tak to si nebude fundovať. No a posledné je,
čo by som chcel tu ukázať, že celé to ústí do toho, že sa tie ochranárske organizácie aj v Česku, aj na Slovensku doma sústreďujú na nejaký konkrétny problém, ktorom sa snažia aspoň teda niečo dosiahnuť, ale nefunguje to nejak ako komplexnejšie. A čo je teda pre mňa ako veľké sklamanie, ak v Čechách, tak na Slovensku, je malá ochota vedcov pripojiť sa k tomu environmentálnemu nutiu, lebo je to pre nich už riskantné, že nedostanú peniaze, granty od štátu a tak ďalej, tak radšej proste akože zostávajú bokom a snažia sa skutočne nebyť aktívne do toho zapojení. Samozrejme, nehovorím o výnimkách, ale ten tlak populistický je tam proste enormný a oni povedia, my ako souhlasíme, áno, je to tak, vieme to, ale nehnevajte sa proste, keby sme do toho išli, tak proste máme sami prúser, takže tu budete hol musieť zvládnuť sami. Tak to je asi všetko, čo ma napadlo dneska po obede. Takže děkuji. Potlesk mluví za vše.